nechcem. Ema, nechcem, proste ja nechcem. Ale nechcem tú hranolku. Zeci! Zeci, moje opice. Ty? Hmm. Dobre, vlastne nikde mala. Vítam vás pri dnešnom videu. Dnes sme sa vybrali zase na hrebienok. Podmienky sú zlé, pretože je fúka veter a všade je roztopený sneh, pretože bol odmek. Dneska si dáme pár technických porád. Dáme si pár technických alkoporád. Horko ťažko šlapeme hore a ja sledujem live na telefóne Slovensko-Švédsko, zápas o bronz. Fandím hokeju, aj počasíčko je fajné, len ten povrch je zlý. A Slovensko-Švédsko zatiaľ 0-0. A vy čo nám k tomu poviete? Čo chceš vedieť, povedz. Celkovo k tejto situácii nejak vyjadriť. Celkovo táto situácia na Slovensku momentálne priaznivá. Slnko svieti, tlaková nič je vysoká. Dneska tu ide na tom snehu, jak v lete na saniach. Dobrý. Nachádzame sa v bode, kde začína preukrutná rovina. Ferrero Rocher. Poď ty, Ferrero Rocher. Rocher. Ferrero Rocher. Moncherry. Nie, Moncherry. Ďalšia motivačná pauza. Hokej stále 0-0. Ale neviem si predstaviť tú jazdu dole v takom teréne, to bude masaker. To budú pády, šmikanice, buračky, masaker. Gól! Dali sme gól! Slovensko, Švédsko 1-0. Dali sme gól! 1-0 vyhrávame! 1-0! To sú informácie priamo v prenose. Pre okolných cestujúcich na sankách. A pomaly sa dostávame na hrebienok. Pozadí ho už je vidno. V jednej ruke držím kameru, v druhej telefón. Pozerám live zápas o bronz. A šlápem na hrebienok. Takže šport, hokej, alkohol, všetko v jednom, v jeden deň. 2-0! Slovensko vyhráva 2-0! Koľko vyhrávame? 2-0! Užívame si tlačenie hore a ešte aj hokej. A Slovensko vyhráva 2-0! Ideme pozrieť, čo majú v stánku, či dá čo fajn nové. Objednali sme palenko a idú hádať, že čo to tam je. Panovička hore. Nie. No, podľa mňa, ovoňajte najprv. Becherovka to je na 100%. Definitívna odpoveď. Becherovka a budeme novka. Becherovka je tam. Panovička hore. No a koľko percent? 38. 50. Janka vyhráva Becherovka 38. Hej. Ideme sa pozrieť do ľadového domu. Boli sme sa pozrieť na krásny tatranský ľadový dom. Je to vysekané z ľadu, je to krásne, brutál. Každý to fotí a idem preč. Pozrite sa na toho medveďa tam. Keď som sexy. A keď nie si sexy. A keď si sexy? A keď nie si. Pre všetkých ľudí, ktorí mi dajú odber na tento kanál, som vycíkal toto krásne srdiečko. Takže nebuď trapný, daj aj ty odber na tento kanál a uvidíš šalené videá z môjho života. Vieš?
vyhrali sme hokej, bronzovú medailu. Koľko sme vyhrali? 4-0. A prečo si toho neskrátiť takto dole schodmi? To bol sprostý nápad asi. Dovolením. Tak hlupy. Čistý dvor. Hej, a ty? Rozbil som si hodinky. Nie. Nie, on sa dopli. Ideme na cestu, David. Ideme na cestu, stoj! Nechaj tu, stoj! Stoj, vysú! Ja som si rozťal ruku. Ježišmarie. Neviem, či to vidíte na kamere. Vyšiel. Ale krvácim. Ideme na cestu. Tak, už sme dorazili z výletu domov. Odniesla si to trochu moja ruka. Z tejto strany krvavá, z tejto strany krvavá. Mišo, ja som počul, že ty si začal nejak makať na sebe tá, ukáž ten svoj six-pack. Či koko. Tak a prišli sme vyvenčiť tohto malého psa, ale aby bola trochu sranda, tak ideme nafúkať túto nafúkovačku. Fúkaj. Poď. Fúkaj do tebe nastúpený. Psa si beriem ja na zodpovednosť. To je aké šupy idú. Tak, druhá jazda nebude, lebo nafukačka neprežila prvú jazdu a strelila zo spodku. Takéto srandy na večer. Ja nejdem, pretože som invalid. Ešte po tom páde na bicykli, kde som si obil koleno a rozťal ruku. Už ďalšie srandy neskúšam. Ale tieto ženy sa neboja ničoho. Jaká bola jazda? Bez dobré, by som si chcela ísť. Čo to je? Paráda.